Ahojte, moje meno je Marek a vítam vás v realitnej poradni Mediatoreal. Potrebujete rýchlo voľné finančné prostriedky? Každý sa môže dostať do situácie, kedy je v časovej tiesni a potrebuje peniaze ihneď. Nemôžete alebo nechcete čakať pri predaji svojej nehnuteľnosti na záujemcov? Máte alebo vám hrozí exekúcia, dražba alebo insolvencia? Zdedili ste nehnuteľnosť a potrebujete ju čo najskôr predať? Alebo sa rozvádzate a potrebujete si vysporiadať spoločný majetok? Čo keby ste práve stretli príjemného kupujúceho so značným kapitálom? Spoločnosť Mediatoreal s našim partnerom realitným a investorským fondom vám ponúka bezpečnosť, dôveru, rýchlosť, prax a odbornosť. Vykupujeme rodinné domy, byty, chaty, stavebné pozemky. Vieme vyriešiť dlhy na nájmoch a pôžičkách. A aké z toho pre vás plynú výhody? Peniaze do 48 hodín od dodania podkladov. Vyriešime vaše exekúcie aj záložné práva. Bez poplatkov a provízie za sprostredkovanie. Zdarma znalecký posudok a právny servis. Sme naozajstní odborníci v nákupe nehnuteľností s rýchlou platbou.